že kvalita v pohode. Takže ahojte všetci pri mojom ďalšom videu a v tomto videu sú to úlohy a otázky od vás. Natáčam to iba teraz, pretože nemohla som na to čas, alebo som nebola proste doma, alebo to vyzeralo fakt hrozne a potom som už točila iné videá. Tak ideme na to. Vyhodil LPS z okna. Idem pre nejakého pokusného LPS. Nebudem vám ukazovať, kde bývam. To. Otvoríme okno. Počkaj, to je zlé okno. Tak toto. Tu. A ja ho teda idem hodiť. Ok. Takže LPS prežil. Som fakt akože... Počkajte, mi sa otvorilo okno. Takže LPS prežil. A my ideme na ďalšiu úlohu. Povedz nejakému pečupákovi, nech si pozrieť Justina Biebera. Roxy. No. Pozri si Justina Biebera, tuto moji diváci. OK. Bože, to je jasné, že si ho nepozriem. Hej, ja som ťa Dobre, ideme ďalej. Nastriekaj na LPS šľahačku. Bohužiaľ, šľahačku a kečup nemáme, takže koniec. Natoč romantickú scénu. Leif. Čo je, Leo? Vezmeš si ma? Áno. Dobre, toto bol trapas. A ideme ďalej. Ukáž svoje zvieratko, ak to ide. No, nebudem ukazovať zvieratka, ktoré sú vonku, iba ktoré má tuto v izbe. Toto je môj zajac. Že? Ňuňuch. Volá sa Ňuňuch. Tu má vodičku, záchod, všetko. Ale je hrozný, bo sa ma sa bojí, alebo uteká. Natoč vo videu DIY. Ideme na to. Takže ahojte, ja som vaša LPS Leif a toto bude DIY na tento koláčik. Je na vás, čo ho chcete tvrdý alebo mäkký. Pretože aj tak vám stvrdne. Na túto výrobu budete potrebovať plastelínu, najlepšie keď je takto v kocičke, a nožnice. Tak, plastelínu si vybereme a teraz ju rozstriháme na takéto kúsky. No a ešte ak tento koláč chcete tvrdý, tak si ho dajte na balkón alebo k oknu. A milí pečupáci, želám vám dobrú chuť. Teraz to vypnite. No, dobre, ideme na ďalšiu otázku. Zakryť z okna, som gay. Tak, ideme na to. Takže otvárame okno. Nebudem vám to ukazovať, moju dedinu. Takže, som gay. Super, no. Ale je to super, príjemné. Zaspievaj do videa. LPS Leif je najlepšia, preto jej dávate odbery a preto má iba 7 odberateľov a je úplne najlepšia. Šia. A dajte like na toto video, hej. A páni a dámy, tomuto sa hovorí koniec. Super koniec.